Takže zdravím všetkých divákov pri ďalšom videu. Dneska sa ideme pozrieť na review tohto úžasného bezdrôtového reproduktora JBL Charge 3. Je tu štvrtý deň, používal som ho viac menej aktívne 3 dní, takže nie je to až po týždni, ale teda vravím, po 3 dňoch teda viem povedať, že som z tohto reproduktoru nadšený. Čo sa týka podania zvuku, všetkého, veľmi som spokojný s týmto reproduktorom a asi by som ho nemenil. Takto, poďme sa na to pozrieť z iného pohľadu. Mínus. Aké by som dal mínusy? Mínusy tohto reproduktora je možno cena. Naozaj cena je dosť vysoká. Neviem, ja by som si predstavil cenu okolo tej 100. 100 by som bol ochotný ešte zaplatiť, ale myslím si, že cena okolo 200 eur za niečo takéto je naozaj veľa. Ďalšia vec je podanie zvuku, ktoré vám pustím, budete vidieť sami. Je podľa mňa úžasné, naozaj úžasné. Po basovej stránke výborné, tu máme basové reproduktory, tu tuším sú 2 alebo 4, neviem, výškové. Je jedna taká nepríjemnosť, pri najvyšších hlasitostiach nám vystupujú do popredia výšky, čo, no, nič moc teda, ale tak, no, pokiaľ ste s týmto reproduktorom na nejakej party alebo kde, tak sa naozaj asi viac ocení tá hlasitosť toho reproduktora, čo je naozaj vysoká. Neviem si predstaviť, že by som ho sám v izbe počúval na najvyššej hlasitosti. Tedy si to dám o pár levelov, teda nižšie tej hlasitosti a je to príjemné aj s tým basovým podaním, je to veľmi krásne, podľa mňa vyrovnané, je to troška také basovo silnejšie, to mne veľmi vyhovuje. Musím povedať, výdrž je zatiaľ brutálna. Tak ako som to očakával, tak to aj spĺňa ako moje požiadavky. Čo sa týka výdrž, naozaj, dneska je štvrtý deň, dneska som ho ešte nemal zapnutý ten reproduktor, ale 3 dní predtým, minimálne po 3 hodiny išiel a stále má plný počet diód. Čiže 3 dní krát 3 hodiny, 9 hodín išiel, minimálne 9 hodín išiel a stále, možno bude už len 4 teraz, ako to zapnem, neviem, ale aspoň, že včera, keď som ho vypínal, tak malo stále 5 diód. Ja si neviem predstaviť, máme 9 hodín odpočúvaných a stále mám viac menej, dajme tomu teda už len 4 diódy. Čiže 9, no tých 20 hodín to pôjde určite, to tomu verím. Dáme si porovnanie potom s týmto reproduktorom Sound Blaster Free, ktorý už mám istý čas. Nemôžem na ňo zlého povedať slova na tento reproduktor. Jediné, čo mi naozaj na tomto reproduktore vadí, neočakávam od tohto reproduktoru ani taký zvuk ako JBL Charge 3, pretože naozaj toto je naozaj iná značka, ale hlavne aj tá veľkosť je troška inde. Aj to, jak je ten reproduktor skonštruovaný, toto má veľmi dobrý zvuk, ale tu na tá výdrž ma veľmi ubíja, neviem, to možno nejaké 3 hodiny vydrží hrať. 3 hodiny, áno, to je smiešné, 3-4 hodiny, nič viac, toto v kuse nabíjam. Takže porovnáme si ich. Opäť mínus voči JBL máme jeden veľký mínus, čo je teda druhá vec, tu som zabudol povedať, ktorá sa mi nepáči. Je, že reproduktor viete používať v jednej jedinej polohe a to je v tejto. Tu máte gumený podstavec a máte to takto položené, týmto hasne. Nemôžete si ho dať ani takto, lebo to sa potom kotúla. Nemôžete si to dať dokonca ani takto, akože môžete si to tak dať, ale ono to potom veľmi škaredo vibruje. Tu ako tá membrána behá, tak čo je to na stole a veľmi škaredo to drnčí, chrčí. To máme výhodu, tento reproduktor má 2 polohy, takto a takto. Môže sa to niekomu zdať ako také mínus, že nepodstatné, ale ja som si to tiež myslel, ale nakoniec som zistil, neviem koľko už mám rok tento reproduktor, že naozaj asi 80% času ja ho mám v tejto polohe, pretože ja mám dosť zaplnený stôl a naozaj takto je to oveľa pohodlnejšie si to hoci kde postaviť, ako takto hľadať miesto. Už keď som mal s týmto problém, tak toto už teda určite na mojom stole nikde nepostavím. Takže to som ešte zvedavý, čo budem robiť, určite budem naďalej využívať tento reproduktor. Ideme sa pozrieť, ako hrajú, také porovnanie, dúfam, že mi YouTube nedá copyright. Pozrieme sa najprv na nejaký drum and bass a potom dáme niečo jemnejšie. Takže, zapneme si reproduktor. Áno, stále tam máme 5 LED diód svietení, čiže naozaj 9 hodín odohratých hudby. Nevravím, že išla naplno tá hudba, ona išla tak asi na 70-80% hlasitosti, čiže dosť nahlas.
No, dobre, tu si zapneme Bluetooth. Už sa nám pripája. Máme ho pripojený. Takže pustíme si nejakú hudbu. Budem to tak preskakovať rovno na drop, aby to bolo také rýchlejšie. Ešte chcem povedať, že toto je hudba čistá, tak ako ju telefón ponúka, bez nejakých ekvalizérov, dodatočných aplikácií, že takto znie surová hudba. Môžete si to dať na plný zvuk. Pôžitok počúvať z takéhoto reproduktoru s tým, že vidíte, že je prenosný a toto si vypočujete hoci kde. OK, ideme sa pozrieť na Sound Blaster Free, čiže toto môžeme vypnúť. Naozaj nemám viac menej čo po tej hudobnej stránke mu vytknúť, pretože podľa mňa hrá veľmi dobre. Dobre, takže reproduktor vypneme. Ideme sa pozrieť na Sound Blaster Free. Porovnanie rovné. Už sme asi aj pripojení. Dáme tie isté pesničky.
Myslím si, že to by na porovnanie stačilo. Vidíme sa teda pri ďalšom videu. Zatiaľ lajkujte, zdieľajte, odoberajte, komentujte, poprípade dislajkujte. A ja sa nakoniec pýtam, vybije sa vôbec niekedy tento úžasný reproduktor? Odpovedajte do komentárov. Zatiaľ čaute.